Malé mestečko obklopila temnota, a to nie len fyzicky, ale aj duchovne. Hustá hmla zahalila duše obyvateľov a strach z budúcnosti menil noci na nepokojné bdenie. Muži a ženy chodili po uliciach so stratenými očami a hľadali odpovede od vodcov, ktorí sľubovali rýchle riešenia. V uličkách a na námestiach sa ozývalo mnoho hlasov, z ktorých každý sa dožadoval moci a sľuboval spásu. Boli to časy zmätku. Skupiny sa zhromažďovali okolo samozvaných prorokov, ktorí sa oháňali veľkolepými slovami a prísľubmi prosperity. Tieto sľuby však sprevádzali rozpory, nedôvera a rastúca rivalita. Každý nový vodca hovoril hlasnejšie ako ten predchádzajúci a hľadal verných stúpencov, ktorí by ho horlivo bránili, ale v hĺbke duše sa to všetko zdalo byť prázdne. Ľudia boli unavení z nesplnených sľubov, z vodcov, ktorí sledovali svoje vlastné záujmy. Strach ustúpil pochybnostiam a len málo kto vedel, komu môže skutočne dôverovať. Neistota nahlodávala vnútorný pokoj ľudí. Niektorí sa uzatvárali do seba, iní sa slepo pridávali k hlasom, ktoré zneli najpresvedčivejšie. Niečo sa však malo zmeniť. Uprostred tejto pochmúrnej scény sa blížila nová prítomnosť. Neprinášal so sebou výkriky ani ľahké sľuby. Kráčal v tichosti, s pokojom niekoho, kto vie, kam ide a čo má urobiť. Bol iný. Jeho meno bolo Ježiš. Ježiš sa zjavil jednoducho, takmer ako jemný Vánok, ktorý prejde bez povšimnutia. Kráčal púšťou, obklopený niekoľkými učeníkmi, ktorí ho začali nasledovať, túžiac po niečom skutočnom, po slove, ktoré by ich zachránilo z tej temnoty. Jeho prítomnosť bola tichá, ale vyžarovala z neho autorita, ktorú sa nikto neodvážil spochybniť. Nebolo potrebné zvyšovať hlas, jeho slová mali váhu, ktorá sa odrážala v srdciach tých, ktorí ho počúvali. Vedel, že ľudia sú zmetení a utrápení. Bolo veľa tých, ktorí hovorili v mene Boha, ale len málo tých, ktorí skutočne poznali cestu k spaseniu. Ježiš potom zhromaždil zástup a začal hovoriť. Jeho slová boli jemné, ale pevné a jeho posolstvo bolo jasné. Medzi nimi boli falošní proroci a oni sa museli naučiť rozlišovať, čo je pravdivé a čo falošné. Dávajte si pozor na tých, ktorí k vám prichádzajú v ovčom rúchu, ale vnútri sú to zúriví vadci, povedal a ticho, ktoré nasledovalo po jeho slovách, bolo takmer hmatateľné. Ľudia sa na seba znepokojene pozerali, pretože vedeli, že v tých slovách je pravda. Mnohí vodcovia, ktorých nasledovali, boli práve takíto, vadci prezlečení za baránky. Ježiš teraz pokračoval v hlbokom pohľade na tých, ktorí stáli pred ním. Zdalo sa, že jeho oči vidia ďalej ako na pohavý pohľad, priamo do srdc. Poznáte ich po ovocí, povedal a zástup mu venoval ešte väčšiu pozornosť. Ježiš hovoril o vodcoch, ktorí hlásali cnostný život, ale ich činy odhaľovali ich skutočné úmysly. Každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, je vyťatý a hodený do ohňa, varoval a ľudia pocítili váhu jeho slov. V tej chvíli sa v srdciach davu začalo niečo meniť. Prítomní si uvedomili, že nestačí počúvať pekné slová alebo nasledovať tých, ktorí sľubovali ľahkosť. Dôležité bolo ovocie činov, úprimnosť srdca. A v tej chvíli mnohí začali pochybovať o rozhodnutiach, ktoré urobili. Následovali falešných vodcov? Vkladali svoju dôveru do prázdnych sľubov, vzduch sa zdal byť hustejší, ako by sa malo prijať kolektívne rozhodnutie. Ježiš však nechcel len varovať, chcel ponúknuť nový zmer, pravú cestu. Hovoril o väčšej spravodlivosti, o spravodlivosti, ktorá sa nezakladá na vonkajších pravidlách, ale na premene srdca. Ak vaša spravodlivosť neprevýši spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevojdete do nebeského kráľovstva, povedal Ježiš a pozrel na zmetené tváre zástupu. Toto vyhlásenie sa zdalo radikálne. Zákonníci a farizeji boli považovaní za spravodlivých ľudí, prísnych dodržiavateľov zákona. Ježiš však navrhoval niečo hlbšie. Nešlo len o dodržiavanie pravidiel, ale o premenu srdca. Pravý Boží učeník nehľadá verejné uznanie, ale koná podľa vôle nebeského Otca, pokorne a pravdivo. Ľudia pocítili vplyv týchto slov. Mnohí náboženskí vodcovia v jeho dobe žili zdanlivým životom a hlásali cnosti, ktoré nepraktizovali. Kládli ľuďom na plecia ťažké bremená, ale nepohli ani pôstom, aby ich odľahčili. Ježiš to jasne odhaľoval a zástup začal vidieť pravdu za fasádami. Ježiš hovoril o skutočnej spravodlivosti, ktorá sa rodí z lásky, súcitu a túžby konať dobro, aj keď sa nikto nepozerá. Pozýval ľudí k tejto vnútornej premene, k životu, ktorý sa páči Bohu
a nie len ľuďom. Bola to výzva k autenticite, k úprimnosti, k životu, ktorý odráža pravé svetlo nebeského kráľovstva. Ježiš potom pokračoval v rozprávaní o ceste, ktorá vedie k spáse. Vstúpte úzkou bránou, povedal, lebo široká je brána a široká je cesta, ktorá vedie do záhuby, a mnoho je tých, čo ňou vchádzajú. Ale úzka je brána a úzka je cesta, ktorá vedie do života, a málo je tých, čo ju nachádzajú. Ježišove slová o úzkej ceste zarezonovali v zástupe a zavládlo ťaživé ticho. Tí, ktorí ho počuli, vedeli, že hovorí o niečom hlbšom, než je len výber fyzickej cesty. Široká cesta, po ktorej mnohí kráčali, predstavovala ľahké voľby, rýchle riešenia a prázdne sľuby, ktoré si nevyžadovali vnútornú zmenu. Bola to cesta ilúzií, falošných nádejí, kde skorumpovaní vodcovia viedli ľudí na cestu, ktorá sa zdala byť sľubná, ale končila záhubou. Na druhej strane, úzka cesta bola náročná. Vyjadrovala si obetu, úprimnosť a skutonú premenu. Nebola to populárna cesta, pretože si vyžadovala zmenu sôdca, úplné odovzdanie sa Božiemu zámeru. Mnohí sa tejto cesty báli, pretože vedeli, že nasledovať Ježiša znamená vzdať sa falošnej istoty a povrchných prísľubov, ktoré ich tak dlho upokojovali. Ježišove slová vyvolali zmes strachu a nádeje. Bola v nich výzva, pozvanie zanechať temnotu a neistotu a kráčať novou cestou, cestou svetla, spravodlivosti a pravdy. Niektorí sa cítili pripravení, iní však stále váhali. Voľba nebola ľahká, ale bola nevyhnutná. Ježiš opäť pokojne hovoril o ovocí. Dávajte si pozor na falošných prorokov, zopakoval. Prichádzajú k vám preoblečení za ovce, ale vo vnútri sú to draví váci. Spoznáte ich podľa ovocia. Môže niekto zbierať hrozno stenia alebo figy z buriny? Dopad týchto slov bol zjavný. Mnohí vodcovia, ktorí povstali s prísľubmi slávy a moci, teraz vyzerali ako tieňové postavy, ktoré odhalila pravda. Potom povedal podobenstvo. Hovoril o dvoch stromoch, o jednom, ktorý prinášal sladké, bohaté ovocie, a o druhom, ktorý bol zdanlivo silný, ale prinášal horké ovocie. Každý dobrý strom prináša dobré ovocie, ale zlý strom prináša zlé ovocie, vysvetlil Ježiš. Strom, ktorý neprináša dobré ovocie, je vyťatý a hodený do ohňa. Tieto slová boli silným varovaním. Ježiš vyzýval ľudí, aby sa pozerali ďalej ako na slová a prejavy a pozorovali ovocie činov svojich vodcov a ich vlastných životov. Ľudia, kedysi očarení prázdnymi sľubmi, si teraz začali uvedomovať, že skutočnou skúškou každého človeka, vodcu či nasledovníka, sú jeho činy, nie slová. Ježiš vedel, že nestačí len varovať pred nebezpečenstvom falošných vodcov. Bolo treba ísť ďalej a začal hovoriť o tom, na čom skutočne záleží, o premene sôdca. Vysvetlil, že Božie kráľovstvo nie je fyzické miesto, ale niečo, čo sa rodí v každom človeku, ktorý sa zaviaže žiť podľa Božej spravodlivosti. Božie kráľovstvo je vo vás, povedal a pozrel sa do očí svojich poslucháčov, ako by sa snažil prebudiť niečo, čo tam už bolo a čakalo na objavenie. Premena, o ktorej Ježiš hovoril, bola niečím, čo sa začínalo zvnútra a odrážalo sa v postojoch. Nestačilo dodržiavať vonkajšie pravidlá alebo náboženské rituály bez skutočnej zmeny sôdca. Človeka nepoškôňuje to, čo vchádza do úst, ale to, čo vychádza z úst, povedal. Lebo to, čo vychádza z úst, pochádza zo sôdca, a to je to, čo poškôňuje. Tieto slová v dave niečo prebudili. Mnohí si začali uvedomovať, že sa príliš sústredili na rituály a tradície a zabúdali na to, na čom skutočne záleží, na čistote sôdca. Ježiš ponúkal nový spôsob života, život, ktorý pramení z úprimného vzťahu s Bohom a nie len z náboženských povinností. Ježišove slová, hoci boli pre niektorých kruté, prinášali aj nádej. Nebol tu len preto, aby odsúdil alebo varoval, ale aby ponúkol novú šancu, nový začiatok. Poďte ku mne všetci, ktorí ste unavení a obťažení, a ja vám dám odpočinok, povedal a mnohí v zástupe pocítili hlbokú úľavu. Ježišovi nasledovníci si začínali uvedomovať, že hoci je cesta úzka a plná víziev, čaká na nich väčší cieľ. Spása nebola odmenou, ktorú možno získať vďaka ľudským zásluhám, ale Božím darom, dostupným všetkým, ktorí mali odvahu nasledovať cestu, ktorú im ukázal Ježiš. A táto cesta, hoci bola náročná,
viedla k plnému životu, k životu vo vnútornom pokoji a v spoločenstve so Stvoriteľom. Ježišovo posolstvo nebolo podobné posolstvám falošných vodcov. Neponúkal bohatstvo ani postavenie. Jeho ponuka bola iná, život plný premeny, pokánia a skutočnej spravodlivosti. A predovšetkým ponúkal nádej. Keď Ježiš pokračoval v reči, atmosféra medzi ľuďmi sa začala meniť. Strach a neistota, ktoré predtým ovládali dav, teraz ustúpili pocitu spoločenstva. Ježiš hovoril o kráľovstve, kde je každý vítaný bez ohľadu na svoje spoločenské postavenie, bohatstvo alebo moc. V Božom kráľovstve nájdu svoje miesto pri stole pokorní, tichí a tí, ktorí hľadajú spravodlivosť. Toto kráľovstvo opísal ako veľkú hostinu, na ktorú bude pozvaný každý, kto odpovie na Božie pozvanie. Mnohí sú povolaní, ale len málo vyvolených, povedal s odkazom na skutočnosť, že rozhodnutie ísť úzkou cestou je osobné. Nie každý bol ochotný vzdať sa falošných istôt tohto sveta, ale tí, ktorí tak urobili, našli radosť a pokoj, o ktorých sa im ani nesnívalo. V tej chvíli mnohí z prítomných pocítili túžbu byť súčasťou tohto kráľovstva. V jeho slovách bolo niečo, čo sa ich hlboko dotklo, čo v nich vyvolalo nádej na iný život. V srdciach tých, ktorí ho počuli, začínal kvitnúť prísľub spoločenstva, miesta, kde je každý prijatý s láskou a spravodlivosťou. Ale Ježiš mal ešte stále čo učiť a zástupy ho naďalej nasledovali, čoraz viac smedné po jeho slovách života. Zástupy, ktoré nasledovali Ježiša, sa každým dňom zväčšovali. Ľudia prichádzali zo širokého okolia a prinášali svoje pochybnosti, obavy a nádeje. Ježiš, vždy pokojný, kráčal medzi nimi a hovoril jednoducho a zároveň hlboko. Ale nebola to len jeho jednoduchosť, čo ich zaujalo, bola to jasnosť jeho posolstva. Odhaľoval pravdy, ktorým sa mnohí báli čeliť, a jednou z tých najznepokojujúcejších pravd bolo jeho varovanie pred falošnými prorokmi. V ten deň, keď slnko klesalo nad obzor a sfarbovalo oblohu do oranžova a fialova, Ježiš sa zastavil na malom kopci. Ľudia sedeli okolo a dychtivo očakávali, čo povie. Chvíľu sa díval na oblohu a potom obrátil pohľad na zástup. Jeho pokojný, ale pevný výraz naznačoval, že sa chystá hovoriť o niečom dôležitom. Dávajte si pozor na falošných prorokov, začal Ježiš. Na všetkých padlo ťažké ticho. Prichádzajú k vám v ovčom rúchu, ale vo vnútri sú to draví vadci. Slová prenikli hlboko do srdc poslucháčov. Vadci v ovčom rúchu. Obraz bol jasný a desivý. Ježiš nehovoril len o akomkoľvek druhu falošnosti. Mal na mysli tých, ktorí v mene viery vedome klamú ľudí. Prorokov, ktorí používali Božie slovo na to, aby živili svoje vlastné ambície, aby ovládali a rozdeľovali, namiesto toho, aby uzdravovali a zjednocovali. Títo falošní vodcovia, vysvetľoval Ježiš, sa nestarali o duše, ktoré viedli, ale o výhody, ktoré mohli získať. Dávali na seba zdanie čistoty, ponúkali uhladené slová a očarujúce sľuby, ale v srdci boli ako hladní vadci, pripravení zožrať tých, ktorí im dôverovali. Ľudia ich počúvali, niektorí s rozšírenými očami, iní so sklopenými pohľadmi, premýšľajúc o skúsenostiach, ktoré už zažili. Koľkokrát nasledovali vodcov, ktorí im sľubovali spásu a istotu, ale zaviedli ich na cesty bolesti a straty? Koľkí proroci sa predstavili ako poslanie od Boha, len aby s nimi manipulovali a zneužívali ich? Vznikol medzi nimi pocit znepokojenia, ale spolu s ním sa objavil aj pocit úľavy. Ježišov hlas neprinášal len varovanie, ale aj oslobodenie. Dával im karocľovaniu. Ježiš potom pokračoval. Spoznáte ich podľa ovocia. Môže niekto zbierať hrozno stejnia alebo figy z buriny? Zástup úplne zmiekol. Ježiš ich učil, že nestačí počuť sladké slová alebo vidieť zdanlivo dobré úmysly. Skutočnou skúškou každého vodcu, každého proroka, bolo ovocie, ktoré prinášal ich život a činy. Ježiš tápezlivo vysvetľoval, že ovocie pravého života v Bohu sa nedá predstierať. Boli výsledkom srdca, ktoré žilo v spoločenstve s Otcom. Každý dobrý strom prináša dobré ovocie, ale zlý strom prináša zlé ovocie, pokračoval. A každý strom,
ktorý neprináša dobré ovocie, je vyťatý a hodený do ohňa. Tieto slová v sebe niesli pocit naliehavosti. Dav pochopil symboliku. Vyplývali z toho dôsledky pre tých, ktorí sa rozhodli žiť falošne, pre tých, ktorí svojou pýchou a pokrytectvom zavádzali ostatných. Ježiš však nehovoril len o falošných prorokoch. Varoval aj všetkých prítomných. Všetci boli tak či onak ovplyvnení touto kultúrou zdania. Mnohým viac záležalo na tom, čo si o nich myslia ostatní, než na tom, čo Boh videl v ich súciach. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, povedal Ježiš. Tieto slová padli ako vedro studenej vody. Mnohí verili, že na zaručenie spasenia stačí vysloviť Božie meno. Ježiš však išiel hlbšie. Nešlo o slová alebo vonkajšie rituály. Išlo o stav sôdca a život, ktorý každý človek viedol. Pozrel sa priamo na ľudí a uistil sa, že pochopili závažnosť jeho slov. Len ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, vojde do nebeského kráľovstva. Vzduch sa zdal byť hustejší. To, čo Ježiš hovoril, bol radikálny rozchod s vtedajším rituálnym náboženstvom. Nezáležalo mu na prázdnych obradoch. Išlo mu o živú vieru, zakorenenú v konkrétnych skutkoch, v plodoch spravodlivosti, milosrdenstva a pravdy. Niektorí ľudia v dave začali medzi sebou šomrať. Posolstvo bolo ťažké. Od malička ich učili, že stačí dodržiavať zákon do písmena, plniť obrady a obety. Ježiš však hovoril, že to nestačí. Hovoril o väčšej spravodlivosti, ktorá presahuje zdanlivosť, ktorá nie je poháňaná strachom alebo povinnosťou, ale skutočnou láskou k Bohu. Ježiš poznal ľudské srdce ako nikto iný. Vedel, že mnohí v ňom zápasia s vlastnými slabosťami, strachom a falošnosťou. Vedel, že pre mnohých je lákavé vybrať si ľahšiu cestu, ktorá ponúka okamžitú odmenu alebo postavenie. Preto naďalej hovoril o srdci, o potrebe hlbokej vnútornej premeny. Dobrý človek vynáša dobré veci z dobrého pokladu, ktorý má v srdci, povedal Ježiš a ukázal na svoju hruď, a zlý človek vynáša zlé veci zo zlého, ktoré má v srdci. Lebo ústa hovoria zo srdca. Toto Ježišovo učenie odzbrojilo všetkých, ktorí verili, že môžu skryť svoje skutočné úmysly. Nemalo zmysel predstierať, že navonok ste čistí, zatiaľ čo vo vnútri bolo vaše srdce plné závisti, nenávisti alebo pýchy. Skryté by skôr či neskôr vyšlo najavo. Ježišove slová boli ako zrkadlo, ktoré každému človeku odráža jeho vlastnú pravdu. Niektorí sklonili hlavu a pocítili ťarchu vlastných chýb. Iní sa pozerali na Ježiša očami, ktoré žiadali o pomoc, chceli sa zmeniť, ale nevedeli ako. Ježiš ich však neodsúdil, ale ponúkol im cestu k spáse. Jeho slová boli výzvou k pokániu, ale aj prísľubom premeny. Potom hovoril o Božej dobrote, o tom, že nebeský Otec je vždy pripravený prijať tých, ktorí sa k nemu úprimne obracajú. Proste, a bude vám dané, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria sa vám dvere, povedal Ježiš nežne. Pozvanie bolo jasné, každý má šancu začať odznova, hľadať skutočný život, zanechať svoje masky a žiť plnohodnotný život s dobrým a tiavalým ovocím. Na konci toho dňa ľudia odchádzali s tým, že premýšľali o všetkom, čo počuli. Jezus nepenukal jednedok Ricinia, neapak ukazalim, ze sestake pravamu zivitu je uska, narakna a plnavaziv. Mnohí sa pýtali, či budú mať silu nasledovať ho až do konca. Napätie medzi nasledovaním falošných sľubov charizmatických vodcov alebo kráčaním po náročnej ceste vnútornej premeny bolo jasné. Za nasledovanie Ježiša bolo potrebné zaplatiť určitú cenu a nie každý bol na ňu pripravený. Slnko vychádzalo nad obzor a vúhalo nesmelé lúče na hory, ktoré obklopovali dedinu. Tak skoro ráno sa už ľudia pohybovali po okolí a hľadali Ježiša. V srdciach mnohých rástol nepokoj, pretože od chvíle, keď ho počuli naposledy, sa cítili konfrontovaní s vlastným životom. Každé Ježišovo slovo sa ozývalo v ich myšlienkach ako výzva tomu, čo považovali za dostatočné na získanie Božieho súhlasu. V ten deň Ježiš sedel na veľkej skale a pozoroval pôvých príchodzí. Boli s ním jeho učeníci, jednoduchí muži, ktorí však teraz niesli hlboké pochopenie posolstva, ktoré ich majster prinášal. Okolo nich sa odohrávala scéna pokoja, ale vo vnútri týchto duší prebiehal intenzívny boj. Nasledovať Ježiša znamenalo viac než len počúvať ho. Znamenalo to úplne zmeniť ich životy. Keď sa zástup zhromaždil pri Ježišových nohách, vstal,
prešiel medzi ľuďmi a začal hovoriť o niečom, čoho sa málo kto odvážil dotknúť, o cene pravdy. Kto chce ísť so mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Ježišove slová padli mnohým ako kameň do sôca. Každý, kto ho chcel nasledovať, sa musel najprv vzdať seba samého, svojich sebeckých túžob a ľahkosti sveta. Nebola by to ľahká cesta a on nikdy nesľuboval, že bude ľahká. Ježiš vedel, že ľudské sietce, také náchylné na pohodlie, nepríjme ľahko pravdu. Väčšina ľudí bola zvyknutá nasledovať vodcov, ktorí sľubovali úspech a prosperitu bez námahy, ale Ježiš ponúkal opačnú cestu. Lebo kto chce zachrániť svoj život, stratí ho, ale kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Ľudia na ňo udivene pozerali. Kto by bol ochotný pre neho stratiť všetko? Tí, ktorí nasledovali falošných vodcov a prorokov, to robili v snahe získať okamžitý zisk, bohatstvo, postavenie, uznanie. Ježiš však nič z toho nesľuboval. Jeho prísľub sa týkal niečoho väčšieho, niečoho, čo sa dá dosiahnuť len prostredníctvom obety a premeny. Ježiš potom začal vysvetľovať, čo znamená vziať na seba kríž. Kríž bol nielen symbolom utrpenia, ale aj vykúpenia. Tým, že človek niesol svoj kríž, bol ochotný vzdať sa ľahkej a pohodlnej cesty, aby sa podriadil Božej vôli, aj keď to znamenalo čeliť bolesti a strate. Cesta, ktorá vedie k životu, je úzka, povedal Ježiš a zopakoval to, čo povedal už predtým, ale teraz s novou intenzitou. Málo kto ju nájde, lebo od vás vyžaduje niečo, čo svet nemôže pochopiť. Vyžaduje si pokoru, pokánie a odovzdanie sa. Zástup pozorne počúval, ale váhu týchto slov ťažko niesol. Mnohí tam očakávali, že nasledovanie Ježiša prinesie okamžité riešenie ich pozemských problémov. Uzdravenie z choroby, riešenie hladu, pokoj tvárou v tvár nespravodlivosti. A Ježiš vo svojom súcite tieto potreby často napĺňal. Ale jasne dával najavo, že väčším cieľom je spása duše a pre tú sa pozemskému utrpeniu nedá vyhnúť. Ježiš vedel, čo žiada. Poznal bolesť odriekania a váhu obety, pretože sám mal niesť svoj kríž na Golgotu. Všetkých pozýval, aby sa zúčastnili na tejto ceste vykúpenia, na ktorej sa skutočný život dá nájsť len prostredníctvom smiati ega, povrchných túžob a pýchy. Mnohí z vás sú zaťažení, pokračoval pri pohľade na unavené tváre a vyhľadali vodcov, ktorí sľubujú okamžitú úľavu bez premeny. Ja vám však hovorím, že skutočný odpočinok môžete nájsť iba vo mne. Vezmite na seba moje jarmo, lebo je ľahké a moje bremeno je ľahké. Tieto slová priniesli nečakanú úľavu. Kríž sa zdal byť ťažký, to áno, ale bol tu prísľub ľahkého bremena, jemného jarma. Ježiš ponúkal niečo iné ako falošní vodcovia, ktorí od druhých vyžadovali, ale neboli ochotní niesť nič. On sám bol ochotný niesť to najväčšie bremeno, ktorým je hriech sveta, a výmenou za to dať hlboký odpočinok, úľavu pre unavené duše. Zástup bol rozdelený. Niektorí sa pozerali na Ježiša očami plnými nádeje, uvedomujúc si, že to, čo ponúka, je väčšie ako všetko, čo môže dať svet. Iní však stále pochybovali. Predstava, že sa vzdajú kontroly nad svojimi životmi, bola desivá. Ego kričalo na odpor. K Ježišovi pristúpil muž, ktorý tam stál s ustráchaným výrazom v tvári. Bol to úspešný obchodník, známy svojím bohatstvom a vplyvom. Deho sa riadil učením náboženských vodcov, plnil si všetky povinnosti a veril, že je na správnej ceste. Ježišove slová ho však vyzvali. Niečo v jeho vnútri rozpoznalo pravdu, ale bol tu rozpor. Učiteľ, povedal muž s úctou, čo mám robiť, aby som zdedil večný život? Ježiš sa na ňo pozrel so súcitom. Vedel, že muž hľadá pravdu, ale vedel aj to, v čom spočíva jeho najväčšia náklonnosť. Paznos prikazania, odpovedal Jezus. Nezabíjaj, nescuďolož, nekradni, nevydávaj krivé svedectvo, cti svojho otca a matku a miluj svojho blížneho ako seba samého. Muž prikývol. Všetky tieto prikázania dodržiavam od svojej mladosti. Čo mi ešte chýba? Ježiš potom povedal niečo, čo mužovi zasiahlo priamo do srdca. Ak chceš byť dokonalý, choď, predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Mužova tvár sa zmenila. Vedel, že to,
čo Ježiš žiada, je spravodlivé, ale cena sa mu zdala príliš vysoká. Jeho bohatstvo bolo jeho istotou, jeho pýchou, jeho postavením. Nevedel si predstaviť život bez neho. Muž smutne odišiel bez toho, aby povedal ďalšie slovo. Ježiš ho pozoroval, ako odchádza, a potom sa obrátil k zástupu. Veru, hovorím vám, ťažko vojde bohatý do nebeského kráľovstva, povedal a ľudia boli zmetení. Ľahšie je ťave prejsť uchom ihly ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Dav bol ohromený. Ak tento muž, ktorý sa zdal taký spravodlivý a požehnaný, nemohol vstúpiť do kráľovstva, kto by mohol? Jeden z jeho učeníkov, Peter, si nemohol pomôcť a spýtal sa: Pane, kto teda môže byť spasený? Ježiš sa naňho pozrel s nežným úsmevom. Pre ľudí je to nemožné, ale pre Boha je všetko možné. Ježiš chcel, aby všetci prítomní pochopili niečo zásadné. Božie kráľovstvo sa nedá kúpiť ani získať ľudskými zásluhami. Nezjímalo ho materiálne bohatstvo ani spoločenské postavenie. To, čo hľadal, bolo súdce úplne odovzdané Bohu, oslobodené od pripútaností, ktoré by mohli brániť duchovnému rastu. Nehromate si poklady na zemi, kde ich ničí méoľ a hújdza a kde sa zlodeji vlámajú a kradnú, povedal Ježiš. Ale zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich méoľ a hújdza neničia a kde sa zlodeji nevlámajú a nekradnú. Lebo kde je váš poklad, tam bude aj vaše sietce. Tieto slová hlboko zarezonovali u všetkých prítomných. Skutočný poklad nebol niečo, čoho sa dá dotknúť alebo čo sa uchováva v trezoroch. Bolo to niečo večné, duchovné, poklad, ktorý nikdy nemôže zničiť čas ani okolnosti. A na to, aby sme tento poklad nazhromaždili, bolo potrebné žiť podľa zásad kráľovstva, kde najcennejšou menou bola láska, milosrdenstvo a spravodlivosť. Ježiš ich učil, aby sa pozerali ďalej ako na pozemskú odmenu, aby investovali svoj život do niečoho, čo pretrvá večne. Tí, ktorí nasledovali túto cestu, našli skutočné bohatstvo, ktoré im žiadna strata, utrpenie ani ťažkosti nemôžu vziať. Rozhodnutie nasledovať túto cestu však bolo pre mnohých stále ťažké. V ich životoch bolo niečo, čo ich dújžalo na mieste a bránilo im urobiť ďalší krok. Vítor fukal gem a prinazal, so sibu vonu vlkage zimi. Zástup tam ešte stále stál a premýšľal o Ježišových slovách. Mnohých jeho posolstvo hlboko zasiahlo, ale na tvárach niektorých bola viditeľná ťažoba. Vnútorný konflikt medzi nasledovaním cesty, ktorú navrhoval Ježiš, a udržaním istút, ktoré si vybudovali počas svojho života, bol intenzívny. Ježiš tejto dileme rozumel. Vedel, že ľudské srdce má od prírody sklon lipnúť na pozemských veciach. Strach zo straty toho, čo človek dosiahol, či už išlo o peniaze, postavenie alebo dokonca vzťahy, bol skutočný. Ježiš tu však bol, aby ich oslobodil od týchto neviditeľných pút, od reťazí, ktoré ich dôžali pripútané k životu, ktorý bol síce plný materiálnych vecí, ale prázdny od zmyslu. Nemôžete slúžiť dvom pánom, povedal a úprimne sa pozrel na každú tvár v dave. Buď budete jedného nenávidieť a druhého milovať, alebo sa budete venovať jednému a druhým pohádať. Nemôžete slúžiť Bohu a peniazom. Tieto slová vyvolali okamžité reakcie. Niektorí, najmä tí, ktorí boli závislí od svojho bohatstva, pocítili váhu tejto výzvy. Slúžiť Bohu znamenalo vzdať sa kontroly, ktorú im dávali peniaze. Istota, ktorú nachádzali vo svojom majetku, bola spochybnená. Na druhej strane mnohí z najchudobnejších pociťovali hlbokú nádej. Ježišovo posolstvo nezáviselo od postavenia alebo od toho, koľko vlastnili. Výzva bola určená všetkým. Ježiš naďalej vedel, že mnohí s týmito pravdami stále zápasia. Preto vám hovorím, nebojte sa o svoj život, čo budete jesť alebo piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život dôležitejší ako jedlo a telo dôležitejšie ako šaty? Zástup bol ticho. V tých slovách bolo niečo oslobodzujúce. Ježiš im ponúkal nový spôsob života, život, v ktorom obavy o každodenné potreby nahradila dôvera. Nehovoril, že starosti zmiznú, ale že vďaka dôvere v Boha už tieto starosti nebudú mať moc ovládať ich životy. Ježiš ukázal na vtáky,
ktoré voľne lietali po oblohe, a povedal: Pozorujte nebeské vtáky. Nesejú, nežnú ani neskladajú v stodolách, a predsa ich nebeský Otec živí. Nie ste vy oveľa cenejší ako oni? Tento obraz bol silný. Vtáky, malé a zdanlivo bezvýznamné, nemuseli bojovať o prežitie. Boh sa o ne postaral. O čo cenejší boli ľudia, stvorení na Boží obraz. Ale zažiť túto Božiu starostlivosť si vyžadovalo krok viery, zrieknutie sa potreby všetko kontrolovať a odovzdanie sa do Božej prozreteľnosti. Ježiš sa pozrel na každého prítomného, ako by sa chcel uistiť, že jeho slová prenikli do ich srdc. Neponúkal len nový súbor pravidiel, navrhoval nový spôsob života, v ktorom by dôvera v Boha nahradila strach a obavy, ktoré v sebe mnohí nosili. Kto z vás, bez ohľadu na to, ako veľmi sa obávate, môže pridať 1 hodinu k svojmu životu? Ježiš sa rečnícky pýtal. Ľudia máčali, lebo vedeli, že ich starosti nemajú moc zmeniť ich situáciu. To, čo Ježiš odhaľoval, bola pravda, ktorú vždy poznali, ale nikdy sa ju neodvážili prijať. Život je v Božích rukách, nie v našich. A prečo sa trápiť s oblečením? Ježiš teraz pokračoval ukazovaním na okolité polia, kde hojne rástli kvety. Pozrite sa, ako rastú poľné ľalie. Nepracujú ani netkajú. A predsa vám hovorím, že ani Šalamún v celej svojej nádhere sa neobliekol ako jedna z nich. Ak Boh takto oblieka poľnú trávu, ktorá dnes existuje a zajtra ju hodí do ohňa, či vás, ľudí malej viery, neoblečie oveľa viac? Ľudia sa usmievali, niektorí trochu rozpačito. Zdalo sa, ako by im Ježiš sňal z pliec veľkú ťarchu. Ich každodenné starosti, ktoré sa im vždy zdali také dôležité, zrazu stratili svoju váhu. Ježiš neznižoval ich potreby, ale ukazoval im, že Božia starostlivosť je oveľa väčšia ako akékoľvek ľudské úsilie. Ježiš potom vyslovil jednu z najdôležitejších víziev vo svojom posolstve. Ale hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, a toto všetko vám bude pridané. Tieto slová zneli ako božský prísľub. Ježiš nesľuboval bohatstvo alebo ľahký život, ale zabezpečenie všetkého, na čom skutočne záleží. Vyzýval ľudí, aby dali prednosť Božiemu kráľovstvu, aby žili životom spravodlivosti, lásky a služby a aby verili, že o ostatné sa postará ich nebeský Otec. Ako Ježiš pokračoval v reči, v srdciach ľudí sa začalo niečo meniť. Strach, ktorý ich predtým spútaval potrebou hromadiť a ovládať, pomaly nahrádzala dôvera v Božiu starostlivosť. Život, ktorý Ježiš ponúkal, nebol životom bez víziev a utrpenia, ale bol to život s cieľom, plnohodnotný život. Potom zhianul všetko, čo doteraz učil. Nebojte sa o zajtrajšok, lebo zajtrajšok prinesie svoje vlastné starosti. Každý deň si vystačí so svojím vlastným zlom. Tieto slová padli ako balzam na nepokojné duše. Mnohí ľudia strávili celý život plánovaním, šetrením a obavami z toho, čo sa môže stať v budúcnosti. Ježiš ich však vyzýval, aby žili v prítomnosti, aby dôverovali, že Boh bude s nimi každý deň, každý krok, každý okamih. Ježišova výzva bola radikálna, ale aj hlboko oslobodzujúca. Žiť v prítomnosti, hľadať predovšetkým Božie kráľovstvo a dôverovať, že on naplní každú potrebu, to bol život, ktorý ponúkal. Ježiš vedel, že aj po všetkom tom učení sa mnohí budú musieť rozhodnúť. Široká cesta plná ľahkých sľubov by naďalej priťahovala tých, ktorí hľadajú rýchle riešenia. Ale úzka cesta, cesta skutočného života, ležala pred každým. Vstúpte teda úzkou bránou, povedal Ježiš a pozrel na zástup s hlbokou nehou. Lebo široká je brána a široká je cesta, ktorá vedie do záhuby, a mnohí ňou vchádzajú. Ale úzka je brána a úzka cesta, ktorá vedie do života, a málo je tých, čo ju nachádzajú. Ticho bolo absolútne. Všetci prítomní pochopili, čo tým chcel povedať. Ježišovo pozvanie nebolo ľahké a mnohí vedeli, že nebude jednoduché vzdať sa svojich istút a nasledovať ho. Prísľub však bol jasný. Úzka cesta vedie k životu, k pravému životu, k životu, ktorý bude tievať večne. A tak sa v tej chvíli mnohé srdcia začali rozhodovať. Nebola by to ľahká cesta, ale teraz, s pochopením, že sám Ježiš bude kráčať po ich boku, boli mnohí ochotní nasledovať ich. Prišli sme ku koncu a nezabudnite sa prihlásiť a zdieľať s tými, ktorí potrebujú premenu vo svojom živote, a my vám prečítame ďalšie video. Zostaňte s Bohom.